Nezávidím tomu Saganovi. Thank you.
Eu vou chover. Não estou arrumando tudo porque ninguém se quer. Bola taká situácia, že došli sme ešte s kamarádmi, pravda, na záchod, tu to bola kedy, a už to hlava celý tak padá. A kam šmátráme, tam šmátráme, až potom jeden hovorí, že povedzme mu, že nejdeme sexovať, že sa ideme vyšťať. Potom vybehol. Čo som to počula velebnosti. Som doma komora. Vidíš to? Vážená smutáca rodina, paničky a páni, kamarádi odčelikali. Stretávame sa tu v mene všetkých dechtických hlúpov, kartárov, lesníkov, polovníkov, záhradkárov, pytlákov, zlodejov a najmä muzikantov, aby sme sa rozlúčili z našu milovanú basu Rózu. Chcem vás tu velice srdečne privítať. Cecilka. Pekný večer. Nie, rozsal sa mi okuláre. No. Od koho? Zbezdáte sa taký strícu. Však áno, ty len za strícami beháš. A tam v kostole, že je tam pavučín, to nikto nemôže. Ty sa nesmej. Chodzíte tam spolu. Teda ešte raz vás tu všetkých pekne vítam. Nevidím vás až tam daleko, lebo ja mám načítaný. Aha, tam ste na volakene. Mene Otca i Syna už sa táto rozlúčka z našu zesnulú basu Rózu začína. Dimíci to. Nedá sa, tak to musí zapáliť. Ty pôjdeš na školenie do Pakistánu, tam zapalujú. Počkaj, dám z dole okulár, lebo netrafím k base. Pán, čo je tá škôrčanúka, keď si tak pohľutí? Ja mám tu ten kýbel potom. Thank you.
horko. Vyplaste jazyk. Cez cebušku. Už som mal. Zarmúcení tu stojíme pri mára s našou zesnulú vlasu rózu. Prišli sme sa s ňou rozlúčiť a společne ju odprevádziť duchu muzikánskej zvyklosti, ktorá nám káže vasu pochovávať, ju ukladáme do pivnice v kultúráku na dočasný odpočinek nádej, že čo chvíľa bude zas treba. Ve meno Otca i Ducha Tvojeho. Už mali povedať amen. Už sa to naručte, v kostole sa hovorí, že... Amen. Amen. Dolores, Dolores, naučata pekle mores, ak ty basa naša, tancovala pri tebe všetká kasa. Včera som si hladká líčka, dneska si už smrdí svíčka. Dolores, Dolores, naučata pekle mores, celé pašanky som s tebou popíjal. Cecílke na hnoji bez kabína, včera som si hladkal kolena, dneska si už na mára vyvalená. Prosti, ty máte spát. Vymiť si to už. Začal. Ja veď nevolá ako hlas, ale budú si dymiť tých kolej. Korálky. Včera som ti hladkal pupek, keď mi zbehla ruka, niže som spravil velice dobrý skutek. Tomu áno! Vážené, veselé, smútečné zhromaždenie. Pripadla mi milá povinnosť vám oznámiť, že lekárske koncíliu z Horných Ožranoviec bolo splnomocnené podať našej verejnosti. Spieva, čo sa mi pokazili. Otrasnú správu, ktorá sa šíri po celej našej cedine. Dechtice, za zvukov hudby a hlasov všetkých prítomných, s hlbokým zármutkom v srdci a veselým úsmevom na ksichte, oznamujeme všetkým láskám vašim aj našim, mládencom, abstinentom a najmä hovorím korhelom, že nastali smútečné časy. Aj, Bože môj. Už máme zle, treba na medicínu. Ministranti až ráno. Kterú budeme pocitovať až do Veľkej noci. Nesmrať s tými zemi muzikantov. Bolo to také nečakané, že ani povolaný starosta obce a vychýrený odborník na staré družstevné kravy, doktor Zelínka, ale ani obecné zastupiteľstvo, ktoré bolo zastúpené v hojnej počte, dokonca až tre, nepodarilo sa. Celá dzedzina, mládenci, korheli, ožrali, upadla do veľkého smútku. A zda jedinú radosť mali pracovníci
úradu a sociálnych vecí v Trnave, že už nemusá vyplácať dávky v nezamestnanosti a že ich môžu presunúť dál smerom na východ. Naplnil sa krutý zákon prírody, že do nepije nech nežije, alebo do málo pije, krátko žije. Hej, veru, tak, tak. Aha. Decinka, nemáš kapesný, povičajte fejrčuky. Velebnosti pre vás aj všetko. A tak v čase tejto rozlúčky máme mysli vrité slova našej milovanej basy. Kamarádi moji, tu ma nenechajte, do pivnice v kultúráku, do veľkej noci ma pochovajte. Nastáva nám ľudé, súdna hodina, už zavrá milá, basa umiera, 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 kde duša pôjde, tak súbrej a stanu, Peter nepríme, pre nami už leží, hej, ako kum zreba, je treba. Vždycky si nám volá dobrú pravdu. Žijeme ako srajerku. Tehtičke dievčence pochováme, dajme jej napiť.
Zbogu spočívaj, Vása premila, aby si sa grel jej, noci zúdila. Cecilka! Ideme, Cecilka, ideme i kamera na ono, vodi mi. Aj, velebnosti, poradne. Cecilka, ideme, čudno, pod, tu je taki vači puh, osim je to prelazi. Aj, Stido. Aj, Stido, dobro je ti bio. Aj, Stido, dobro je. Predsedničkou spolku bola naša milovaná, prepitá, predivená Vasa.
má zostavenie aj programové vyhlásenie. Kde sa žám pre zákernú chorobu nedostalo na verejnosť. Často tohto vyhlásenia vás teraz budem informovať. Náš klub má už dosť členov. Máme bohaté pijanské tradície na našej slovenskej zemi, ale aj za hranicami vlasti, kde sa odjak živa pilo, preto vyhlásenie je velice stručné. Pil som, pijem a budem piť. Chceme byť otvorení spolkom každý deň až do záverečnej. Preto odmietame akúkoľvek diskrimináciu a násilie. Z toho dôvodu žiadame zrušiť zákon číslo 120 zbierky z roku 62 v boji proti alkoholizmu. Žiadame vyhlásiť za národné kultúrne památky baru Tanasa, reštauráciu Fifíka, šej u Lakonca a šej u Červeného kmera. Za chránené živočíšne druhy vyhlásiť pijavicu a opicu. Žiadame zrušiť všetky reklamy na nealkoholické nápoje. Žiadame osobitné dôchodky pre šenkárov, pálenčiárov a vidných majstrov, ako aj pre jejich rodinných príslušníkov až do tretieho kolena. Žiadame prísne tresty pre tých, ktorí jedia víno a iné alkoholické nápoje. Žiadame, aby vláda v spolupráci s parlamentom zabezpečila v izbičkách pre unavených alkoholom spánok zadarmo. Žiadame novú školskú reformu, ktorá by zrušila mliečnú desátu a namiesto toho naládzila podávať predškolským a školským zarádzeným rumové pralinky, čím sa vytvorí potenciálna základna. Budeme sa rádiť našim heslom. Byť damol od rána do rána. Počúvajte všetci! Uchádzači o členstvo sa môžu prihlásiť u našeho každého aktivistu, nachádzajúceho sa všetku pod stolom. S pozdravom vedia neublíž, a sa vám ešte odkazuje. Píte z mieru, inak by sa vám mohlo stať, že toho vypijete málo. Velebno! Však my sme mali uteriť posledné pomazanie, Miša. Ježiša, Mária! Húky, devčat, pomedil sa se! Cecilka, kde máme tú onu? Kropavicu. Ďakujem!
ťažšiu drogu ja aj vyspovedám. Už som všeli ako videl, ale takto.
kapelu. No, moje tak čo mi nie, keď bola na mnou vygelená? Ubilo. Keď si to zemáš štúpel. Štúpel, ale nepotrebný. No to čo tu je za mŕtvolu? Ja som jej nemohol robiť. Koľko si na to súložila? Som dobre, dobre som mu prebral. Keby sa nebal vysvetliť, keby si nebolo taká stará. Ale veľmi prosím, áno, aj Mária, no. To by nikto. Dávajte jej hubu z voletivu. Uvaž, chleba. Zakúsni. Zakúsni. Klbáš mi ti dá. Ja som to vás budem už stará. Ona dietu. A ty asi húka. Prosím všetkých tu prítomných, aby postali. Bože vás poprosiť, postavte. A vypočujte si slovo basy Rózy. Bola kedy sedza, ale bola aj asi kolena. Na zdravie, môžete si sadnúť. Budeme pokračovať v letáni. Staré víno mladé ženy, obdraje nám vlasa, aby nám furt piť chocilo. Dopraj nám masa, aby sme auta nekupovali na splátky. Dopraj nám masa, aby sa v dedine deti rodili. Dopraj nám masa, aby cestovné lístky zlaceneli. Dopraj nám masa, aby bol hajzlový papier gratis. Dopraj nám basa, aby bolo ráno pivo v robote. Dopraj nám basa, aby ná žena každé ráno nalála domácu slivovičku. Dopraj nám basa, aby hneď na druhý deň starosta rozdával každému jaterničku. Dopraj nám basa. Kelešová, ešte toto som tam zabudol povedať. Že aby všetky veci, čo si požičali po plesoch a hned ich aj vrátili, lebo sa to taško splacilo. Jaj, velebnosti, ale oni nám vrátili. Oblmane, aj to im zarátajte. Aj to im zarátame. Od ľudí, čo sa hrabú po polnici, ochraňuj nás basa. Od ženy, ktorá velice pije, ochraňuj nás basa. Od našej cecilky, ochraňuj nás basa. Od zametá na ulici, ochraňuj nás basa. Od placená elektriky, ochraňuj nás basa. Od psov, čo serú na chodníky, ochraňuj nás basa. Od placená za vývoz smeti, ochraňuj nás basa. Od zakázaná chodzená do šenku, ochraňuj nás basa. Od susedov, ktorý robá z letom aj venku, ochraňuj nás basa. A aby odhrnali snah tie chodníky aj cestu, keď je na nich snah aj lát. Dopraj nám basa. Jaj, cecilko, cecilko. Velebnosti, zavírám zle, treba na
bratvo. Máte šta dobrý vek, vezi umyť. Idúme aj preč! Nebude sa Rankovka s týmto pokorobím, ty budeš ešte... Koľko pije pokorobím? Koľko budeš chce? Jeden a pol. Budek ti život biedný. Andelíčku do rána,
Urob semena cigán. Sem doma sedzeť na podpore, žiť si na vysokej nohe, o štátu brať zdarma byty, už nebyť hladný, ale sýtý. Oslobodzený, oddaný, byť pádom a nie poddaný, žiť si jak prasa žite, žiť tejto realite, keď slušní majú holú ryt a oni môžu krásne žiť. Amen. Amen. Keď budete túto básničku zhádať, môžete sa potom prihlásiť na fáre. Respektíve povedané, že aj pivnici dáva potom za mierny poplatok ju môžeme poskytnúť. Ideme posvacíme tú našu basičku. Ja vám podržím. Dobre, no.
završili. O, teta, kolečko si spravila. Nije to, nije. To biste tu, tuto sam medzi nas. Cecilka, dočkaj. Cecilka. Tuto ih zaradzi, oni je već zase zaradzi.